Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Do striebornej úrovne mi chýba 150 bodov. To by som mohol dosiahnuť. Chemická značka Cézia. CE alebo CS. Dáme radšej nápovedu. CS, CS, CS. Ktorými dvoma tvarmi je možné vyplniť prázdne biele miesto na obrázku. Sem potrebujem, toto by som dal sem na vrchu, išlo by to dole takto, len potrebujem tam takéto, vlastne dva také špicaté. A to by mohlo byť toto. Jedno by som dal tu na spodu. Ani to by nešlo. Toto vyzerá byť také, sa mi to zdá byť dosť malé zas. To by bolo potadial to. Keby som to otočil, že by F-ko, ale nie som si vôbec istý, je. CO2 oxid uhličitý. Pre nádobe je správne zobrazená vodná hladina. Že by v tejto jednotke to vyzerá byť troška nižšie. Dvojka určite nie. Ani toto nie. Toto by aj mohlo byť štvorka. Zaplnené a rovnaké. Dáme štvorku. Ktorá chránená krajina obraz leží v Čechách? Český raj. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Nejaký súčet tu nie je. Keď dáme súčet prvého riadku, dostaneme 80, 100, 190, 199. 202 to vyšlo. Kontrola 110, 190, 202, tu 90, 140, 90, 140, 150, 158, 165, 172, o 30 menej. A tu máme zatiaľ 50, 58, 66. 66. Keď to bereme, že to je o 40, o 30 menej, 142, nič také tu nebude. Ale niečo, čo by končilo na dvojku. Skúsime dať 50 na 50, 24, 30. Takže by sme tu skúsili po stĺpcoch 170, 200, 206, 207, 214. Netuším, čo by to mohlo byť. Dáme 24. Prečo, neviem. Švajčiarska mena je frank. Koľko je medzi obrázkami rozdielov? Motýl je rovnaký. Farba iná, to je jedna. Motýl rovnaký. Druhá farba, dva. To je rovnaké. Tu chýba tá modrá machula, tri.
Inak je to rovnaké 3. A je to 4. Na niečo som zabudol. 4. Čo je tam iné? Netuším. Tu mi našiel kontaktné žuky Pichterle. Čo bude na miesto otáznika? Druhá mocina, druhá, druhá, 36. Koľko pamiatok UNESCO sa nachádza v Českej republike? Takých 12 by sme dali. 14. 14 pamiatok UNESCO. 8 planet, maslenečná sústava, hlavná úloha vo filme Gravitácia. Vyhodíme, ktorý český tenis sa dostal 19 krát do finále Grand Slam Daniela Lendla. Skener slúži pre vodu fyzikálnej predlohy do digitálnej. Najviac lesený štát Európy je Fínsko. Politeistické náboženstvo viera vo viacero bohov. Ktorý chemický prvok nesie latinský názov chlorum, chlor. Ktorá značka automobilov má znaku trojci pohviezdu Mercedes. Aké je krstné meno najväčšieho drogového barona Escobara, Pablo? Autorom Spejbla a Hurvinka bol Skupa. Pod ponorom myslíme, akú časť lidského prístroja pamäť. Ostrov Sumatra je súčasť Indonézie. Hlavné mesto sú Južná Korea, ktoré číslo chýba. Všetko deliteľné 4, všetko 6, všetko 3, 69 krát 7, 7 všetko ide. Upalenie Johana Husa doslova v roku 1415. Medzi slovanské jazyky nepatrí taliančina. Kanárske ostrovy patria Španielsku. Viditeľná časť zubu korunka. Ktoré číslo bude na miesto otázníka? Keď to dáme dokopy 5, 7, 10, 15, 20, delíme to 4, 5, 8, 10, 12, 13, 16, delíme 4, 4. Japonsko sa rozkladá na 4 ostrovoch, nepatrí medzi ne Tajvan. Bojovia je názov pre kmeň, ktorého národa. Kelti boli bojovia. Film Rozmarné leto vznikol podľa predlohy Vančury. Ak mám je športy motocross ukázaná čierna vlajka, znamená to, že ste diskvalifikovaní. Film Pianista režíroval Polanský. Tak žlté tam môže byť, modré tam môže byť, zelené, červené, toto. Žltá kocka nie, žltá kocka nie, štvorka, červená kocka. Trojku dáme. Nestihol som to, dvojka.
šla len o rýchlosť, tam bol som pomalý. Škoda, že akurát na ten život infračervený port. Ultrazvuk má viac ako 20 tisíc. Istanbul nebol Petrohrad. Tri životy. Koľko dielov mal? Dva alebo tri. Menej otázku. Napätie. Napätie je volt. Rakúsko je parlamentná republika, nie? Doplňte číslo 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17. Vyzerá to byť prvo číslo, tak 19. Akým písmenom označujeme dysprosium? Dysprosium di. Čeundoizmus je korejské náboženstvo. Bauhaus, škola architektúry. Slávny anglický spevák aj klavirista je Elton John. Tá spevačka spievala s kapelou Čechomor, Lenka Dusilová. Takže naskôr vyhodíme, čo majú opačný kmeň. Takže dvojka fuč, dvojka, peťka, štvorka fuč, zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6, to je špicaté, zostáva 1, 3. Čím sa líši tu nejaký špic, takže trojka. Paul Cézanne namaloval. Preskočíme oštep. Oštep. Bol to Yggdrasil. Oštep je Gungnir. Oštep. Je to ako pištol, to si zapamätám. Zbraň Gungnir. Amerika 1492. Animovaný film s piesňami Beatles. Oštep, kde nehral Tom Hanks, v Ruskom parku nehral. Top znamená tradícia, odpovednosť, prosperita. Kto nehral v tomto filme? Jim Carrey. To je pesničke, tam ste len na Unáčkova. Čas má srdci nás, čas je proti nám. Doplňte číslo. 2x4 je 8, 2x3 je 6, 3x3 je 9, 2x3 je 6, nie, 9, prečo 9, keby som to poštitoval, 10, 15, 7, 8, 14, 15, 14, 16, 14, 15, 16, a toto, čo tam mala byť 9. 9, 12, 20, 20, prečo 20, neviem. Už mám posledný život. No, čo chýba? C, D, E. William Shakespeare nenapísal slova dvoch pánov. Prvá umelná družica bola Sputnik. Statočná vojna. 1600. Dal by som 17. Áno. 17. storočí. Bola 30-ročná. No, toto by som mal získať. Majstrom sveta hokej, Česká republika. Že by hneď ako vznikla? Dáme. Nie, škoda. 96. až.
Škoda, škoda. Toto som mal urobiť. Ako som na tom stable neurobil? No, mohlo to byť.